Krásny deň, moje milované. Prajem vám nádherný sebaláskový pondelok. Pridávam túto sekciu do mojej skupinky Ženy kráčajúce vlastnou cestou, kde každý pondelok bude mať nejakú sebaláskovú výzvu. A dneska by som začala tým, alebo otázkou. Kedy si sa naposledy oslávila, milá žena? Kedy si sa ocenila za úplnú maličkosť v tvojom živote? Takže by som ťa dneska poprosila, nájdi si čas sama na seba. Miesto, kde si sadneš, môžeš aj takto krásne v prírode. Zober si so sebou papier a pero a napíš si minimálne 10 vecí, za ktoré sa chceš osláviť. Za dneska a za včerajšok. A pozor, nemusí to byť nič horibilné, nič veľké. Stačia úplné maličkosti. Maličkosti typu povysávala si dneska celý byt. Alebo si uvarila dobré raňajky, dobrý obed. Alebo vyčistila si nejaký už starší kút, alebo zaprášený kút v kúpeľni, alebo na nejakom mieste, ktorý už dlho ti udieral do očí, asi sa na to nevedela odhodlať. Alebo stretla si po ceste nejakého človeka, alebo proste nejakého psíčka, alebo človeka so zvieratkom, so psíkom a skrze toho, ako si ho načúvala z toho, čo sa chcel trošku vyrozprávať, tak si mu povedala, že na konci slova všetko je v poriadku, váš psíček je v poriadku, vy ste v poriadku, všetko ide tak, ako má ísť, len dôverujte životu. Čiže pokiaľ je to nejaký väčší projekt, nejaký online kurz, tak samozrejme to je niečo obrovské. Ale aj za takéto maličkosti, milá žena. Čiže spíš si to, aspoň 10 vecí. Potom, keď si to spíšeš, tak si samozrejme to choď osláviť. Buď si kúp niečo pekné, buď si zajdi sama do nejakej kaviarničky, nahoď sa do krásnych šatičiek, áno, napríklad červených, alebo to je jedno, ktorá farba ti lahodí. Chod do kaviarničky alebo do knihovničky, sadni si, daj si kávičku, prečítaj si knihu, alebo chod si to oslaviť so svojím priateľom, manželom, kamarátkou. Chod si na dobrý obed, kúp si 40 ruží, proste oslav si to vo veľkom. A skús túto oslavu oceňovanie zadeliť aspoň raz do týždňa do tvojich denných rituálov. Je to strašne dôležité. Pretože keď si na to spomenieš v minulosti, my sme sa veľmi málo oslavili, veľmi málo nás chválili. Je to veľká dôležitá súčasť tvojho života, ktorú keď si zaradíš, tak sama uvidíš, ako sa ti začnú meniť a pozitívne pretvárať veci. Takže sebaláskový výzva na dnešný deň. Oslav sa za maličké veci, za veľké veci, napíš si to a potom si to choď aj vychutnať, tú oslavu, aby si to fakt cítila v sebe, v svojom srdiečku, ale aj na svojom tele. Krásny deň, milé ženy.